Čo medzi tým robila tretia myšička? Kiska sa nevydala na cestu hneď. Nemôže predsa vyraziť do lesa medzi ostatné zvieratká, keď je ešte celá rozospatá, očička má zalepené karpinkami a kožuštek z postielky celý strapatý. Povedala si, že zamierí najskôr k studničke, kde sa umie, učeše si fúziky a vôbec. Celá sa pekne upraví. To sa mi potom budú ozdobičky zháňať oveľa lepšie. Vydala sa teda na cestu, pričom sa ale skrývala, aby ju niekto náhodou nevidel neupravenú. Tu skočila pod papradie, tu sa plížila pozdĺž spadnutého kmeňa smreku, tu sa ukryla v tieni veľkej muchotrávky. Navyše si dávala pozor, aby si nezlomila pazúrik na kameňoch, alebo si nezamotala fúziky do pavučiniek. Preto jej cesta trvala strašne dlho. Až v polovici cesty jej napadlo, že by sa mohla už teraz pozerať po pekných vecičkách, s ktorými si môže spoločne s Hryskou a Ryskou vyzdobiť noru na Vianoce. Nič moc ale cestou nenašla. Zbrala veľký list, uviazala si z neho batôštek a keď prišla k studničke, mala v ňom len pár strieborných dlhých ihličiek z borovice a pár vypadaných farebných pierok od sojky a ďatľa. Keď ale dorazila na breh studničky, hneď jej očička niečo zaujalo.